Darovali by ste svoje oči? Dobrovoľne? Alebo ruky či srdce? Predstavte si, že sú takí ľudia. Aby sa dozvedeli, že Bratislavské dobrovoľnícke centrum ich potrebuje, pripravili sme im túto výzvu. Hľadáme dobrovoľných darcov orgánov. Daruj svoje srdce, oči, ústa, ruky alebo nohy na dobrovoľné účely. Pomôž organizáciám a projektom, ktorým záleží na živote v Bratislave. Staň sa dobrovoľným darcom ešte kým žiješ. Všetky tebou darované orgány hneď zúžitkuje Bratislavské dobrovoľnícke centrum. Ako sme predpokladali, originálna forma darovania orgánov zaujala aj najdôležitejšie médiá. Hľadajú sa dobrovoľní darcovia orgánov. S takouto kampaňou začalo svoje pôsobenie Bratislavské dobrovoľnícke centrum. Darovala som ústa, lebo som veľa rozprávala. Asi hlavu. Ja by som povedal, že asi najskôr srdce, alebo možno ruky, pretože som priložil ruku k dielu. Aj vďaka tomu záujem o BDC stále rastie. Každý sa môže zapojiť a pridať sa do katalógu darcov na stránke www.darujteorgány.sk. Odmenou pre darcov bude umiestnenie otlačkov ich darovaných rúk na scéne slávy v BDC.